Čau, moje meno je Nandi Kudry a v tomto videu ťa naučím jednoduchý, ale efektívny kartový trik. Tento trik možno dokonca poznáš, už si ho niekedy predvádzal alebo predvádzala, ale variácia, ktorú ti ukážem, bude o niečo lepšia a zaujímavejšia aj pre teba a uvidíš aj pre divákov. Ešte predtým, ako prejdem na vysvetlenie triku, rozbieham opäť Hero, takže pokiaľ sa chceš naučiť kúsiť odo mňa alebo chceš skúsiť nejaké nové hobby, spoznať nejakých nových ľudí, skúsiť úplne niečo iné, teraz je ten čas, link nájdeš v popise, stojí to pár eur. A ku každému kúzlu, ku každému návodu, ktorý tam dám, bude vždycky nejaký live session, čiže budeš môcť hovoriť so mnou online, ja ti ukážem, čo robíš zle, keď niečo budeš robiť zle, ja ti ukážem, ako tak predvádzam, jednoducho bude to fajn, robíme spoločnú komunitu ľudí, ktorých zaujímajú kúzla a pokiaľ sa to rozbehne, budú tam určite nejaké giveaway, či už o moje knihy, o nejaké balíčky kariet, ktoré už možno aj nejdu zohnať a tak ďalej. Nechcem hovoriť dopredu, pretože neviem, ako to pôjde. Ale pre tých z vás, ktorých som zaujal, link je v popise ešte raz, Hero. A pre tých z vás, ktorí chcú vidieť iba ten návod, ideme na prevedenie a následne návod. Takže užite si to. Prevedenie triku by mohlo byť následovné. Ukážete divákovi balíček kariet a poviete mu, nech si jednu z kariet vyberie, čiže dajme tomu, že by si divák vybral následovnú kartu. Karty by dostal do rúk a následne ich preložil na 3 kôpky, takže dajme tomu 1, 2 a 3. Na základe toho, akú kartu si vyberie, budeme hľadať jeho hodnoty. Čiže vybral si desiatku, našou úlohou budeme sa snažiť o to, aby si našiel všetky 4 desiatky. Takže zoberieme 10 kariet, po jednej zhora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Položíme sem, to isté s druhou kvopkou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. A to isté s poslednou kvopkou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 a vrátime naspäť. A pokiaľ divák urobil všetko tak, ako mal, tak vrchné karty na každej kvopke mali byť 3 desiatky a samozrejme každá karta v tom balíčku je úplne iná. Poďme sa to naučiť. Poďme na prevedenie triku. Prevedenie triku je v tomto prípade veľmi jednoduché, ale potrebujete si balíček dopredu pripraviť a príprava je tiež veľmi jednoduchá. Vašou úlohou bude vyťahnuť si všetky desiatky, šestky a dvojky z balíčka. Čiže pokiaľ nemáte celý balíček kariet, je to jedno, pokiaľ sú tam všetky dvojky, šestky a desiatky. Ja si tieto karty vždycky zoradím nasledovne. Dvojky mám červená, čierna, červená, čierna. Šestky si dám tak, aby bola čierna, červená, červená, čierna alebo naopak. A desiatky si dám opačne ako dvojky na preskačku. Čiže takýmto spôsobom si nachystám karty. Je to úplne jedno, samozrejme nemusíte to takto mať. Ja to mám iba kvôli detailu. A dáte si dvojky pred seba, na to šestky, na to desiatky. Čiže teraz máte 4 dvojky, 4 šestky, 4 desiatky a zvyšok balíčka môžete zamiešať a dať si navrch. To je vaša príprava. Čiže ešte raz celá príprava balíčka, dvojky, šestky, desiatky a zvyšok balíčka. Pokiaľ teda máte pripravený balíček tak, ako som ukazoval, ešte raz, dvojky, šestky, desiatky a zvyšok balíčka, môžeme ísť na prevedenie, ukážem vám dva spôsoby prevedenia, najskôr ten, ktorý ste videli na videu. Ten vyzerá následovne. Najskôr rozhrniem časť kariet zo spodu, nejdem ku koncu, lebo tam sú tie karty nachystané, čiže iba zo spodu. Každá karta v balíčku je iná však. Divákovi napravo väčšinou ukazujem, čiže kúzlim pre dvoch divákov napravo, každá karta iná. Divák naľavo dostane vybrať kartu a vysuniem iba prvých pár kariet, čiže prvých 12, aby si vybral jednu z nich. Čiže vždycky poviem, vyberie si jednu kartu veľmi rýchlo z balíčka, vyber si jednu a väčšinou si ten človek vyberie jednu z 12 kariet. Hej. Čiže dajme tomu, že si vyberie túto kartu, zvyšok kariet dám naspäť tak ako boli, položím balíček pred neho a poviem mu fajn, vybral alebo vybral si nejakú kartu. Otočím naopak, čiže máme šestku. Fajn, prelož balíček na 3 kvopky, takže divák preloží balíček na 3 kvopky. A najdôležitejšie je zapamätať si, kde sú tie karty nachystané, čiže sú v tejto kvopke. Toto je vrchná kvopka, vrch balíčka, tu mám nachystané svoje karty. V prípade, že by divák preložil následovným spôsobom, tak moje karty sú tu, na tejto strane, v tejto kvopke. Hej, tu mám nachystané karty, takže vždycky sledujem, kde skončí tá vrchná časť toho balíčka. Ja si predstavím, že tam divák preložil karty klasicky, čiže takýmto spôsobom a skončili tu. On otočil šestku, takže mu poviem, OK, vždycky zoberie jednu kvopku, zoberie napríklad túto, divák si ju vezme a zhora po jednej karte rozdaj na stôl 6 kariet, 2, 3, 4, 5, 6 a následne na každú kvopku dá ešte jednu, 1 a zvyšok kariet ide naspäť, to isté s druhou kvopkou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 a to isté s poslednou kvopkou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 a 1.
Týmto spôsobom, pokiaľ divák spravil všetko tak, ako som ukazoval na videu, a otočíte vrchnú kartu, je tam 6, 6, 6 a posledná 6 je tu. Toto je prvý spôsob prevedenia. Poďme na druhý spôsob, keď neviete alebo robí vám to problém dať vybrať kartu divákovi. Pri druhom spôsobe prevedenia je príprava úplne rovnaká, čiže opäť 2, 6 a 10. A tentokrát divákovi nebudete dávať vybrať kartu, ale robíte to inak. Predstavíte si, že máte dve kocky, pokiaľ teda samozrejme pri sebe nenosíte dve kocky, ak nosíte, dáte mu dve kocky, ale je lepšie, keď si to predstavujete. Čiže predstavte si, že máte dve hracie kocky, ja vždy vyťahnem jednu červenú, jednu modrú, nech si jednu vezme, čiže dajme tomu, že si vezme červenú a nech ňou hodí. Padlo nejaké číslo, ok, poviem, hoď ešte raz. Padlo väčšinou iné číslo, tým mu poviem, že tá kocka nie je špeciálna a zapamätajte si to číslo, predpokladáme, že je to 3. A zoberie druhú kocku, hodí a hodí 6, čiže má číslo 9. Ja viem, že tie karty sú nachystané tak, že tu sú dvojky, čiže 1 až 4 sú dvojky, 5 až 8 sú šestky a 9 až 12 sú desiatky. To znamená, že ako náhodou padlo číslo 9, ja viem, že 9. karta v tom balíčku zhora je desiatka, čiže viem, že 9 je desiatka a dám mu teda 9. kartu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vysuniem dám na stôl a zvyšok naspäť. A tým, že mal dve kocky vlastne, tak mohol hodiť iba od 2 po 12, čo sú všetko karty, ktoré máte nachystané. Nemohol hodiť 1, ale to je úplne jedno. 2 až 12, vy viete, že 2, 3, 4 sú dvojky, 5, 6, 7, 8 šestky, 9, 10, 11, 12 sú desiatky. Čiže ja tú kartu ani neotočím, poviem mu, nechaj si tú kartu, prikryj rukou čokoľvek, ako chceš, len nech sa ani nepozerá. A predstavím si tie kocky a ja vezmem jednu, hodím ňou, padne mi dajme tomu 6, hodím druhou, padne mi 4, dokopy je to 10. Poprosím diváka, aby preložil balíček na 3 kôpky, čiže 1, 2, 3. Opäť pozerám, kam ide posledná kôpka, tá vrchná. A poviem mu, nech vezme teda prvú kôpku. A keďže som hodil ja 10, nech rozdá 10 kariet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A za každú kocku dá jednu kartu sem. Čiže 1, hop, a druhá, hop. Dve kocky, dve karty, hej. Zvyšok kariet ide sem. Čo by sa stalo, pokiaľ by divák preložil karty napríklad nasledovným spôsobom, a hodil by 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nemám karty, ale nevadí, zoberie kôpku opäť, 7, 8, 9, 10, 1 sem, 1 sem, napríklad. Kebyže nemám karty ani na to, aby som ich dal sem, a sú tu, a potrebujem dať ešte jednu, tak dám 1, 1. Vždy ale samozrejme môžete povedať, aby preložil viacej, a potom to bude vychádzať úplne OK. Čiže ešte raz, hodil som 6 a 4, 10, odpočítaj 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 1, na druhej kôpke to isté, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jedna karta sem, jedna sem a na poslednej kôpke to isté, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jedna karta sem, jedna sem, položím naspäť a teraz začína on, otočí prvú kartu, tú svoju, ktorú si vybral, čiže vybral si desiatku, výborne, tým pádom tu skončila desiatka, tu skončila desiatka, aj tu skončila desiatka. A takýmto spôsobom sa dá robiť so šestkou, s dvojkou, aj s desiatkou, samozrejme to vidíte tu. Čiže toto je druhý spôsob prevedenia, ktoré môžete spraviť. Pokiaľ nechcete dať divákovi vybrať kartu, môžete to robiť týmto spôsobom. Je to dokonca zaujímavejšie, by som povedal. Čiže ja mám radšej tento druhý spôsob, ale základný trik, kredit patrí Robertovi Guillaumimu, je presne ten, ktorý som vám ukázal aj v prevedení. A výhodou tohto triku je to, že vy máte v tejto kôpke za sebou 4 hodnoty kariet, čiže máte 4 šestky alebo 4 dvojky a môžete ísť do nejakého ďalšieho triku z tohto, pokiaľ máte moju knihu Matemágia, túto, prípadne tajomstva kartových kúzel, túto, môžete využiť to, že tu tie karty sú. Fajn, prejdeme si ešte na záver, čo sa stane, ak by si divák vybral inú kartu pri vyberaní, čiže ja si to nachystám, dám si dvojky, šestky a desiatky mám tu a pokiaľ by sa stalo to, že si divák vyberie inú kartu, že ide ďalej, OK? Dajme tomu, že chce až túto kartu, musíte urobiť iný trik. Čiže nikdy nechoďte ešte raz a nechajte mu vybrať tú kartu a spravte iný trik. Akýkoľvek, kde dokážete tú kartu nájsť, máte stále nachystané karty vedľa seba. Pokiaľ nebudete miešať nejakým extra super spôsobom, ale zamiešate si to nejak takto, tak tie karty zostanú stále vedľa seba a potom si teba preložíte a nájdete divákovú kartu. Môžete robiť čokoľvek, kde sa tie karty nepomiešajú. Takže ešte také zhrnutie, najdôležitejšie na tomto triku je pripraviť si karty, tie, ktoré sú tu. Dvojky, šestky, desiatky. Nepotrebujete celý balíček kariet, pokiaľ máte všetky dvojky, všetky šestky a všetky desiatky. Diváci nečakajú to, že nájdete 4 rovnaké hodnoty iné ako ESA z tohto. Čiže ten divák bude prekvapený na základe toho, čo uvidí na konci. Ten trik sám o sebe musíte sa ho naučiť podať, samozrejme, ako som
vám ukazoval, máte na to 2 spôsoby odo mňa, môžete vymyslieť ďalší svoj a podeliť sa s ním v komentároch, budem veľmi rád. Ďakujem, že si toto video dopozeral alebo dopozerala až do konca, dúfam, že sa ti páčilo, že bol návod zrozumiteľný, pokiaľ nenapíš do komentára, čomu si nerozumel alebo nerozumela, ja sa ti to pokúsim vysvetliť. A nezabudni dať like, je to zadarmo, odber, tiež je to zadarmo a vidíme sa pri ďalšom videu nejakom. Zatiaľ sa aj pekne a čau.